mamo ide tancovať. Raz, dva. No. Svadovníci v kostele aj nám nesvadovníkom tak zahrajú. Za vetar nám bude no. Veselo aj tu. Veťar som aj veťar bude. Aj mne zahrajte. Mám som jednu friarečku. Yeah.
Kanady, že mu trebáme peniazy, ale auto mu nepomôže ani 100 dolarů. Družba obterhány a mladý zjad bosí, a to pán starejší prázdnu torbu nosí. A že herda svadba, dva deci palenky. Idemo, idemo k svatému sobašu, nesemo dva vajca, metrovú kolbasu. Jaj, vás pánok napred tej poli! Jaj, švančicov, teúrne!